Tento diktát je zameraný na podstatné mená. Teraz ti prečítam celý diktát. Nepíš, len počúvaj. V lete sa naša rodina vybrala na dovolenku do Chorvátska. Najviac sa tešil najmladší braček Vilko. Ešte pri mori nebol. Nášho psíka Azora sme zatiaľ dali k tete Katke, aby nám ho postrážila. Bývali sme v meste Split. Kúpali sme sa v Jadranskom mori. Poznávali sme aj miestnu kultúru. Chutili nám morské špeciality. Po dvoch krásnych týždňoch sme sa vrátili domov na Slovensko. Teraz píš. V lete sa naša rodina vybrala na dovolenku do Chorvátska. V lete sa naša rodina vybrala na dovolenku do Chorvátska. Najviac sa tešil najmladší braček Vilko. Najviac sa tešil najmladší braček Vilko. Ešte pri mori nebol. Ešte pri mori nebol. Nášho psíka Azora sme zatiaľ dali k tete Katke, aby nám ho postrážila. Nášho psíka Azora sme zatiaľ dali k tete Katke, aby nám ho postrážila. Bývali sme v meste Split. Bývali sme v meste Split. Kúpali sme sa v Jadranskom mori. Kúpali sme sa v Jadranskom mori. Poznávali sme aj miestnu kultúru. Poznávali sme aj miestnu kultúru. Chutili nám morské špeciality. Chutili nám morské špeciality. Po dvoch krásnych týždňoch sme sa vrátili domov na Slovensko. Po dvoch krásnych týždňoch sme sa vrátili domov na Slovensko. Teraz ti diktát ešte raz prečítam, skontroluj si ho.
V lete sa naša rodina vybrala na dovolenku do Chorvátska. Najviac sa tešil najmladší braček Vilko. Ešte pri mori nebol. Nášho psíka Azora sme zatiaľ dali k tete Katke, aby nám ho postrážila. Bývali sme v meste Split. Kúpali sme sa v Jadranskom mori. Poznávali sme aj miestnu kultúru. Chutili nám morské špeciality. Po dvoch krásnych týždňoch sme sa vrátili domov na Slovensko.